Milé dámy, nepoznáte tento malý zázrak? Tak zbystrite pozornosť, pretože toto je úplne môj obľúbený produkt, ktorý používa celá naša rodina. Je to sprej, ktorý obsahuje inovatívny neutralizujúci komplex, ktorý dokáže stiahnuť akékoľvek pachy. Či už je to pach po prepotení sa, keď sa už cítite a dokáže v podstate veľmi rýchlo vás osviežiť. Ja ho volám aj taká prenosná sprcha. Prichádza nám za chvíľočku jarno-letné obdobie dovoleniek, kedy častokrát budeme veľa cestovať, nebude priestor si dať sprchu, takže rozhodne, keď sa ním prestríkate, tak si na novo nadobudnite pocit sviežosti. Ale tým pádom, že ono naozaj neutralizuje všetky pachy, tak ho odporúčam. Je to základná výbava pre fajčiarky. Ak máte sami zo seba niekedy nepríjemný pocit a nachádzate sa v prostredí, kde ľudia nefajčia a chcete stiahnuť ten zápach, ktorý cítiť po cigaretách, tak vám odporúčam, naozaj je to overené, sa ním prestriekať a automaticky budete sa cítiť sviežo. Nádherne vonia, obsahuje výťažky z múčenky a modrého lotosu, čiže sú tam antioxidačné zložky, ktoré sú priaznivé aj pre našu pokožku. Ak máte doma športovca, ktorému jednak možno hokejová výstroj pachne, alebo príde topánky naozaj sú v hrožnom stave, tak odporúčam prestrikať. Ak doma varíte a má vám prísť návšteva a nemáte priestor na vyvetranie, prípadne máte rekuperáciu, prestrikajte miestnosť týmto sprejom. Nádherne ho prevonia, osvieži. Takisto WC. A ak niekam idete a toaleta nevonia úplne lákavo, tak si vy dokážete spríjemniť pobyt tam práve týmto sprejom. Do vlasov, ak máte tendenciu nachytať pachy, nachádzate sa napríklad v nejakej jedálni, kde to je všetko masné a pachnú vám potom vlasy a vy niekam idete, nemáte čas a priestor si vlasy umyť, tak sa môžete taktiež prestriekať týmto sprejom. Verím tomu, že ho vyskúšate a zamilujete si ho rovnako, ako ho mám rada ja.